V Ríme nám najviac chutilo toto. Dokonalé cestoviny sme si dali v nenápadnej prevádzke na Via Torino, kde vám osobne uvaria majitelia Luca a Tiziana. Dali sme si cacio e pepe a tieto cestoviny s pestom nasekanými pistáciami, mozzarellou bufalo a sušenými paradajkami a musím povedať, že to boli asi najlepšie cestoviny, aké som kedy v živote jedla. Rozhodne sa oplatilo počkať si. Cacio e pepe sme si potom dali ešte aj v ďalšej reštaurácii. Je to jednoduché rímske jedlo pozostávajúce z cestovín, siera pecorino a mletého čierneho korenia so špecifickou chuťou, ktorá nemusí sadnúť každému, nám však chutilo. Úprimne, vôbec sme to nečakali, ale ďalej nám veľmi chutilo trapicino. Z polovice je to sendvič, z polovice pizza, má rôzne plnky. Pre nás bol top táto dopia panna s ančovičkami. Samozrejme sme v Ríme vyskúšali aj pizzu. Vlastne sme ich vyskúšali niekoľko a tá na videu nám chutila najviac. V tejto prevádzke mali aj najlepší sendvič. To bolo prosím pekne dokonalé chrumknutie. Zo sladkého nám najviac chutila sfogliatella napoletana, ktorá síce nepochádza z Ríma, ale my sme ju tu objavili. Je to extra chrumkavé cesto plnené rikotou s príchuťou kandizovaného ovocia a škorice. Výborný bol aj pomaranč v horkej čokoláde. Odporúčame vyskúšať aj rímsku špecialitu maritoci, čo sú sladké buchtičky plnené šláčkovým krémom. A napokon, v McDonalde nás veľmi milo prekvapili tieto chutné panceroty plnené mozzarellou a paradajkami a pistáciový croissant.